Áno? Áno. Doriť. Uvědomuješ si, Zolin, jaký seš kreté? Asi jsem dovezli. Tady jsou stopy, kudy vlekli. Jinak hromada stop po pneumatikách. Všem piješ krev. Oblíkáš se jako Elton John. Jezdíš v tom příšerném sportáku. Víš, kdo si vozí zadek v takovýhle káře? Jenom ubožák, který mu nezabere už ani Viagra. Pustíme si... Duchoňa. Dobrý deň, to je Zoltán Max, kriminálka Praha. Vyšetrujeme vraždu učiteľky materskej škôlke vášho syna. Prosím vás, najdete ho. Takže mne unesli dieťa a vy zbíráte fakta. Podľa mňa otec uneseného dieťaťa vie, kto to spraví. Tak vieš a sežeň dôkaz. Môžeš mi říct, co máš v plánu? Nechaj sa prekvapiť. Vyšetrujeme prípad, ktorom figurujú istí členovia vášho klubu. Ja s tým nemám nič spoločné. Niekto to chce na teba hodiť, čo? Potrebujem chytiť tohto gaunera. Ja spolehám na vaše inteligencie. To nemá CD prehrávač. Ani duchoňa si tu nemôžem pustiť. Rozhodnutia sa majú robiť s chladnou hlavou. Človek sa stále učí. Za túto akciu dostanem medailu. Co ešte uvidí, kto bude mít problémy? Ešte raz ťa stretnem! Tak mi dokáže, že sem hloupej. Teď bieš a zavři dveře. V Ostrave si si mohol robiť, čo si chcel. Ale my Pražáci máme tvrdé pravidlá, áno? Aha. Oh. Mám to s teba vytrieskať. Nech sa páči, moji právnici budú radi, ušetrite im robotu. Tvoji právnici nebo smiešne. Nejde se. Dej mi pistoli, nebo ti mám střelit hlavu. Láhni si na zem. Mám to zopakovať? Koľko stojí také víno? 256 euro. Naše najlepšie. 256 euro, no. Dám si ešte raz. Ešte stále hľadáte lepších policajtov, ako sme my dvaja? Vy si neskutočný idioti. Dorite, dorite, dorite! Je to do prdele. Ven! Strucu sa vyspal s prvou ženskou, ktorá bola po ruke. No, najbližšia po ruke bola žena policajného prezidenta.